OK, takže čaute, moje meno je Pyrotuturutu, vítam pri ďalšom videu a tentokrát tu máme moju pyrotechniku na rok 2016-2017. Strašne veľa som z toho už vybuchal, ale tak poďme sa pozrieť, čo tu mám. Mám tu takto dvoje zlaté vánočné prskavky, takto 5 kusové, ďalej tu mám takto väčšie prskavky nejaké. Potom tu mal som ich 10 zápalných šnúr, 5 metrových, hrúbka je 2 mm, dĺžka 5 metrov a takto mám tu už iba 3. Ďalej takto 4x píšťalky tu mám, potom tu mám ďalej takto buchacie provázky 12 kusové, potom tu mám takto bručovna, 3 kusy sú v ňom, potom takto pekelné buchacie guličky, dvoje, potom veľké buchacie guličky, tak. 2x rotáčkov, dvoch, potom veľkých rotáčkov, dvoch, potom tu mám takto nejaké vosičky, 5 kusov, takto to sú také isté, len to volá včeličky, potom tu mám takto nejaké rozpustilé fontánky detské a takto nejak 5 kusov, po 10 ich je v tomto. Potom tu mám takto nejak Mickeyho dymovničky, malých dymovníc som mal tiež viacej, už tu mám iba jedny. Ďalej takto nejaké 3 stroboskopy, potom takto crazy bally, 5 crazy ballov a potom takto 4x sadu abrakadabra. Tu máme čmelákov, včeličky, rachotivé balónky, buchacie guličky, fontánky, takže takto. Ďalej takto 6 kusov vampírov, to sú také väčšie motýle, potom takto 4 kusy žabákov, po 12 kusov. Potom takto väčších čmoudíkov, také to sú dymovnice, sú fakt dobré, volá sa to čmoudík. Tu mám takto 2x mini Black Petard Double a potom takto 5x mini Black Petard. Potom tu mám takto Black Petard Strong, 60 kusov, takto nejako, takto týchto pirátov. Takto klasické, to je to isté čo toto, piráti od Pyroka. Ďalej takto 5 kusov Mega Petard, 12 kusových, tak Pyroko. Ďalej takto 4x buchacie koberičky, 75 ranové. Potom takto Doom Boom Middle, 20 kusov. Viper 1, 20 kusov, už ich je tu menej. Potom takto bomby tu mám, tieto boli 10 kusové, už ich mám iba 5. Tieto sú normálne 20 kusové. Ďalej takto 2 balenia mini bombov, týchto už ich je menej, tieto sú plné, takto nejako. Ďalej takto 3x buchacie koberičky 100 ranové. Potom 20 kusov labomb, už ich je iba 15. Ďalej Apache Warrior. Nejak takto vyzerá. Potom takto 3 balenia normálnych klasických Doom-boomov. Tu ich je už menej, iba 10 a tuto sú plné. A tuto potom ďalej máme takto mini Doom-boomy, tam tiež nie je všetko. Potom ešte takto 100 kusové pirátiky so sírov, takto 4x. Ďalej takto minomet, 100 rán, potom gulové pumy, single shotky XXL Thunder, Thunder XXL to je jedno, od Klásku, jedna vyzerá nejako takto, Excalibur, takže tak. Ďalej nejaké fontánky, tuto mám takto, nejaký set fontánok, potom fontánový mix fontánky, tu máme takto dračí fontány. Tu máme dračí dech. Potom takto super fontány, toto Vosa zabijak od Klásku, vážne to sú super fontány. Tak potom raketky ohnivý déšť, 6 kusov tuším. Potom takto pískacie raketky, tu ich mám 6 a mal som ich viacej, takže 6 kusov po 12. Potom takto Happy Racket, už sú tu iba 3, boli 4. A potom najväčšie raketky, čo mám, Cold War sa volajú, 3 malé, 4 väčšie a 6, teda 5 takýchto väčších. Tak a potom tu máme ešte kompakty, máme tu takto 4 raketomety, to sa nedá nazvať kompaktom, ale čo už, proste 25 rán a je to niečo ako pískacie raketky. Ďalej kompakt drát, 16 rán, normálne je to tak malé, že to môžem držať aj v ruke, vážne, najmenší kompakt, čo som zatiaľ mal. Potom niečo trošku väčšie, mini 2. Potom 2x takto haďák, 9 rán, z jedného idem urobiť single shotky. Potom takto tu mám ďalej kompakt Lumpík, 9 rán, to je skoro to isté čo haďák.
Ďalej kompakt Frankinson Harley, mal som ho aj minulý rok, je to super kompakt fakt, 16 rán. Ďalej novinka tohto roku, 25 rán Senior kompakt. Vyzerá docela pohode, tak ho skúsime. Ďalej, nemám čo dodať, Top Edition 19 rán, 25 mm, tuším, nie 20 mm. Je to akože za tú cenu strašne dobrý kompakt, toto sa vážne oplatí. Ďalej kompakt Bumbac, proste Piroko, pohoda, 16 rán. Ďalej 20 rán, Apollo 14, toto je fakt tiež super kompakt, Piroko. Ďalej máme od Klásku, kompakt 16 rán, Joker, zobral som ho, tuším to má 30 alebo 35 mm, neviem. Tak, a máme tu 90 raný kompakt, Christmas Dream alebo Xmas Dream, neviem jak to číta, 90 rán, 20 alebo 25 mm, tuším 20, ale 90 rán proste. A ako najväčší tu mám takto kompakt Brutus za 40 € z Lidla, tak to vidíte, je to od Piroka, takže takto proste vidíte Brutus, tretia kategória, a keď to takto otvoríme, vidíte toto 50 mm, strašný je kaliber, takže tak toto proste je strašne veľký, tak to je veľmi veľký. Tak a toto by bolo z tohto videjka všetko, veľmi sa vám chcem poďakovať, že pri minulom videu sú samé komentáre pozitívne a tak proste žiadne hejty, 0 dislikeov skoro všade. Ja vám veľmi ďakujem, prajem vám pekné sviatky, pekné Vianoce, šťastný nový rok, čakajte videá, kľudne píšte do komentov, aké majú byť videá a majte sa.